Po úplnom dobudovaní viac ako 58-kilometrová diaľnica D3 sa začína v Hričovskom podhradí na diaľnici D1, pričom spojí Žilinu so slovensko-poľským hraničným priechodom v obci Skalité. Jej súčasťou bude aj 5 tunelov v celkovej dĺžke takmer 5 kilometrov. Tunely Kysuca a Považský Chlmec budú mať 2 rúry, tunely Svrčinovec a Poľana zatiaľ iba 1. Od októbra 2004 môžu motoristi využívať časť úseku Oščadnica-Čadca-Bukov, tzv. Obchvat Čadce, s tunelom Horelica a časť úseku Skalité štátna hranica, ktorý bol otvorený v januári 2006. Hričovské podhradie Žilina Strážov. Na financovaní úseku, ktorý je vo výstavbe od októbra 2005, sa podieľa Kohézny fond EÚ. Za 5,3 milióny korún bude ukončený v novembri 2007. Bude tu stáť 9 mostov v celkovej dĺžke 2,6 km. Súčasťou sú aj protihlukové steny v dĺžke 2,35 km. V novembri 2006 sa sprejaznia 4 km potrebné na otvorenie predchádzajúceho úseku D1 Vrtižer Hričovské podhradie. Žilina Strážov, Žilina Brodno, Kysucké Nové Mesto, Kysucké Nové Mesto, Oščadnica. Tieto časti diaľnice sa zatiaľ iba pripravujú. Predpokladaný začiatok výstavby je rok 2010. Zo Žiliny do Oščadnice bude nutné prejsť 2 tunelmi Považský Chlmec a Kysuca a množstvom mostných estakád. Na niektoré stavby je už územné rozhodnutie a stavebný zámer. Úsek Kysucké Nové Mesto Oščadnica sa buduje z dôvodu nižších dopravných intenzít v polovičnom profile. Oščadnica Čadca Bukov. Od októbra 2004 môžu motoristi využívať úsek v dĺžke 4,97 km, ktorý bude definitívne skolaudovaný v októbri 2006. Súčasťou je aj náš zatiaľ druhý prevádzkovaný tunel Horelica v celkovej dĺžke 605 metrov. Čadca Bukov, Svrčinovec. Úsek by sa mal začať budovať v roku 2010 v polovičnom profile. Jeho súčasťou bude aj stredisko správy a údržby diaľnic Čadca. Svrčinovec Skalité. Druhou stavbou spolufinancovanou eurofondami, konkrétne fondom TEN-T, je úsek Svrčinovec Skalité, ktorý bude vybudovaný v polovičnom profile. Národná diaľničná spoločnosť má na stavbu vydané územné rozhodnutie. Súčasťou stavby budú 4 km mostov, mimoúrovňová križovatka Svrčinovec, 2 tunely Svrčinovec a Poľana, malé odpočívadlo Čierne a protihlukové steny. Začiatok výstavby je naplánovaný po roku 2010. Skalité, štátna hranica Slovenskej republiky a Poľskej republiky. Od januára 2006 je motoristom k dispozícii časť úseku D3 Skalité, štátna hranica. Úsek sa začal budovať v roku 1997 s plánovaným termínom dokončenia v roku 2008 v celkovej dĺžke 3175 metrov. K 16. januáru je v prevádzke 370 metrov dlhý úsek, ktorý zabezpečí slovenským motoristom komfortnejší prístup k štátnej hranici medzi Slovenskou republikou a Poľskom, kde úsek nadväzuje na tamojšiu rýchlostnú cestu.